do skonania. Do 12, nie? Hej, a my ideš študovať do takej jednej. Tak, okolo 10. Takže tak. Vážené dámy, vážení páni, vážení kolegovia, dovoľte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na plese poľovníckeho združenia Háj Vavrečka. Je to už 15. ples, ktorý robíme, toto kultúrne podujatie. Každý rok sa snažíme vylepšiť tak, aby k vašej a našej spokojnosti bolo všetko v poriadku. O zábavu sa bude starať DJ Ervin Huxo. V prestávkach vám zahrajú chlapci Jamito a o chuť, tak ako je všade hudba, sa bude starať Harmónia chutí. Teraz by som vás poprosil, keby ste sa postavili a aby sme si mohli pripiť na zdarný priebeh tohto plesu, tak, aby sme aj my, aj vy boli spokojní.
chyba len jedno. Tam już chyba len jedno, tak? O, nie jesteś ty? Poczekaj, to będzie też ciągle. Ale to Łaskawica nam to po niemu. Jaka masz? Takže poznám, že máme niektoré baby poslaním ten tanec úplne na jednotku. Takže skúsime sa pridať aj všetci ostatní a naozaj zadancovať to presne, ako to bolo v tom filme. Takže poďme ruky, máme jedné sladké vámení. Samozrejme, chalani tiež. A dobre vám to ide vámení. Jednotlivá strana Hložek, holky na Žižkovky. A je všichni. Everybody fine, holky jsou. Tady jsou. Holky jsou, holky se tam rozběhly výborné.
naozaj do toho rána bieleho. Ešte jednu vec do finále dnešné cigánske. Census, Julia, Žamore. Dúfam, že naozaj Eurováci pláceme. To je posledná pesnička v tomto kole. Aťka, poď. Ajde, Žamore, Román. A všetci. Paradičom Julia Žamore. Julia som do šenku kúpim sobie pivo, necela, kúpim sobie vodičku. Všetci jeme pivo, necela, kúpim sobie vodičku. Jo, ideme ešte takto krásne, poď, hej! Julia, dáme tu Peperina, say hi, recipe, dáme tu Paradici,
Janička, len za Janičkami sa vydávala. Tento chvíli zarúčal starého jelenia. Nech sa páči. Výborne, takže naozaj dámy, počuli ste to? Super. Takže nemáme nejakú vábničku, ak myslíte vábničky, kde sú? Dobre, výborne. Toto sa naozaj maličko podobalo, by som povedal, takého píka, ktorý naháňa nejakú kravu, ale bolo to veľmi dobré. Keby to bolo na mne, takže z 5 bodov dám určite 6. Ale máme tu rozhodcov, takže nech sa páči páni. Určite to boli to nejaké zvuky, ale moc sa to nepodobalo na ruju jelenia, ale tá snaha tu bola obrovská, takže 3. Výborne. Ten jeleň bol dosť starý, ale ešte tá ruja bola nevyzretá, tak dávam 3. Super, takže máme 6 bodov. No ten jeleň bol starý, asi aj lúchy, ale dávam 3. Máme 9 bodov, výborne, takže ideme na ďalšiu súčasniacu. Takže nech sa páči. Úplne super, dobre, takže mne to pripomína, ako keby išiel nejaký vlak z Bratislavy do Žiliny. No uvidíme, čo páni porodcovia povedia. No je to veľmi ťažko, mne to tak prípada počítať asi takých 5 kilometrov, keď počujem niečo, ale neviem to veľmi hodnotiť, čo to bolo. Takže 2. Výborne, takže ideme na rozhodcu číslo 2. Jeleň podľa mňa nedalo sa rozoznať, či bol mladý alebo starý. 2. A porodca číslo 3. Mne to pripomenulo, kedy si bolo Warburg auto, ten dvojtak, keď tak prehnal to máre, jednotka za snahu. Ďakujeme pekne, máme tu ďalšiu súčasniacu, takže nech sa páči. Výborne, takže máme tu ďalšiu dámu, ktorá nám v tejto chvíli zavabila, ako keby bola naozaj na nejakom vecku a keby vypila nejaké 4 litre domoviny. No, ale uvidíme, čo páni porodcovia, takže nech sa páči. No ja by som bol za 2, ale len kvôli tomu, že tomu jeleňovi by som určite odporúčal aj za tú jelenicu, ktorá takéto zvuky vydala. Super, výborne. Bol to veľmi mladúčky jeleň, takže dávam 2. 2, dobrá. No, ja dávam tiež 2 a ten jeleň sa asi nažral jablk takých podkysnutých. Dobre, takže v tejto chvíli ideme ďalej na ďalšiu súťažiacu, takže nech sa páči. Bolo to veľmi dobré, takže skôr ako keby niekoho chcela odplašiť táto naša imitátorka o vábení. Takže nech sa páči, páni porodcovia. No, bolo to v celku už také pomaly, už sa to približuje tomu, čo by sme chceli,
ale už mi to pripadá tak, že ten jeleň asi utekal tej jelenice na opačnú stranu, takže 3. To je dobré. Podľa mňa bolo to vábenie starého jelenia, ale jeho zdravotný stav bol taký slabší, čiže dávam 3. To je dobré, výborne, takže porodca číslo 3. Ja si myslím, že ten jeleň už bol v behu, takže dám 3. Takže úplne super, 9 bodov a máme tu ďalšiu súčasniacu, takže poprosím opäť nejaký ten aplauz. Zatleskáme. Nech sa páči. Ešte poď, daj, ešte poď. Bolo to výborné, takže naozaj toto sa už podobalo maličko na starého jelenia. Páni porodcovia, nech sa páči, hodnotenie. No, toto by som hodnotil 4, kvôli tomu, že začalo to veľmi pekne, ale chudák jeleň neviem, či mal chrípku, lebo rýchlo skončil, takže všetko. Koľko ste dali bodov? 4. 4, výborne. Jeleň bol tak na hranici starého a mladého jelenia, tak hodnotím 3. 3 môže byť. Ja dám 4, ja si myslím, že to už bolo po rúli, ten jeleň. Výborne, takže naozaj, dámy páni, máme tu hodnotenie od odborníkov, máme tu ďalšiu súťažiacu, predposlednú, nech sa páči. Ešte poď. Výborne, takže naozaj máme tieto druhé kolo a naozaj by som povedal, že naše súťažiace sú stále lepšie a lepšie. Keby sme mali ešte 3. kolo, už sú naozaj profičky. Takže páni porodcovia, nech sa páči. To isté by som potvrdil aj ja, pretože čím ďalej, tým ideme lepšie. Za tento výkon by som dal 5, pretože lepší zvuk jelenia som nepoznal. Bolo to celku dobré, ja hodnotím číslo 4. Veľmi dobré, zatiaľ. A porodca číslo 3? Ja dám tiež 4, myslím si, že to bolo dosť solidné. Tak toto bolo naozaj úplne super. Aťka, tieto chvíli, poď a daj to. Takže nech sa páči. No, ja musím povedať, že keby som bol jeleň, takže naozaj, Aťka, určite ma máš, ja určite by som pribehol, keby som bol jelenica. Takže naozaj super niečo, páni porodcovia, nech sa páči! Ja si myslím, že už toto sa podobalo naviac tomu staršiemu jeleniu už na tých 6-7 rokov. A myslím si, že pokiaľ by sme pokračovali, tak myslím, že by sme dospeli celkom tej roji skoro tak, ako to boli predstavované. Takže dávam 5. Wow, výborne! Takže máme 5 a pozor čo? Ďalej porodca číslo 2. Vábenie bolo dobré a podobalo sa to na veľmi starého jelenia, čiže schopného na odlov. Číslo 5. Wow, takže pozor, máme 10. Ja musím dať tiež 5, lebo bolo to dobré. Dámy a páni, takže 15 bodov, výborne. Bodov a potom si mala 9, takže dokupy máme 14 bodov. Zatleskáme, bolo to výborne. Mňa by si určite navábila. Takže máš druhú medailu. Prvú máš za statočnosť a tejto chvíli po vábení jelenia. Dámy a páni, jeden veľký, obrovský aplauz. Nech sa páči.
úsmevy do kamery, dočivá stelka. A naozaj usmievame sa. Stole sa modlí, aby zmilo hreší. Vidíme všetci. Stole sa modlí, aby zmilo hreší. Všetci Mariša. Mariša, posúdaj, Mariša, nepíjaj, aj mama raka volá, keď ešte mama volá. Mariša posúdala, Mariša nepíjala, aj mama raka volá, keď ešte mama volá. Vidí ma to veľmi dobre, najmä páni. Žijeme, všetci žijeme, zvoláme sa. A vyzúkajúco v Kokolickom lese. Krásne, čakáš, Koníčská bude zjavná.
Leopardica, Leopardica a venač Černovlasa v čiernom. Rovno pred kamerou v televízii Markíza. Ty si zase ožratý a dáme páni hlasinky, nebe všetci, a to drží jej Orava. Totálne mohol. A my všetci dámy páni spívame Láska. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zložňujem. Teraz mi neveríš, lebo ma vypité, ja si ťa zoberiem. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zložňujem. Teraz mi neveríš, lebo ma vypité, ja si ťa zoberiem. Ideme Orava. Ty si zase ožratý. Si totálne na mol. Vysvetluj. Na plese Polovinskom. A poďte totálne. Tam je hlavne, že si hlasíky. Láska. Láska mám ťa rád. Ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. A všetci. Ja mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Ja mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem. Hop, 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 hej! Ale všetci ruslo! Hej! Si srdce ozdravý, si totálne ozdravý. To mi teraz vysvetlí, ale všetci. Hej! Hej! Ty si zase ozdravý. Na Polovinskom plese. Natáčaj poriadne. To mi teraz vysvetlí. A ideme všetci. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem. Láska mám ťa rád, ideme ručičky, hlasinky všetci, ruky hore, a tleskáme, poď, poď, poď. Vyskočíme, poskočíme, spijeme, ideme Orava, výborne. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem. Poďme ďalej, ručičky, hlasinky! Poď, poď, poď! Ja ťa tak zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberiem.
moja, ty si moja domovina. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa ledovou zimou. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa. Zvoň, zvoň, zvoň. Takže ja vám niečo vážim, budeme si ešte 2 minútky tohto kola a potom následuje tombola. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa ledovou zimou. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa. Zvoň, zvoň, zvoň. Vnímam veľmi dobré, dámy páni, a jednotu. Ako to vidí, nády. Ako to napísajú všetci hlasivky. Hej, hej, sokoly, hej. Vývania, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa. Zvoň, zvoň, zvoň. Budeš moja. Ty si moja domovina. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa ledovou zimou. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň nad juha, zvoň nad krajinou, zvoň, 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 zvoň. Budeš moja, a ešte na to, ešte na to. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa ledovou zimou. Hej, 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 sokoly, zvýšky varia, na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa. Zvoň, zvoň, zvoň. Dámy páni, dnes ste výborní, vítajte na jednotku. Tak čo, ideme ďalej ešte, alebo? Ešte máme jednu. Rusík, ideš. Vidím, že nebola tomu v tejto chvíli, priatelia, naozaj som dostal inštrukcie, že aj keď ja nechcem, ani vy nechcete, ale musíme si nejak krátko prestať, pretože vidíme, že nebola tomu. Takže priatelia, hneď potom bolo sa vidíme na tanečnom parkete a pokračujeme. Počkaj, krabičku nám ešte musia doniesť. Aby sme mali kde dávať do miesky. Dobrý motor. Dobrý motor, super. Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, poprosím vás o trošku kľudu. Dovoľte, aby som vám ešte raz poprial všetkým pekný večer. Privítam vás na plese Veselá Lavečka a dúfam, že bavíte sa dobre a všetci ste čakali na túto krásnu chvíľu. A dúfam, že každý sa potešíte tým krásnym cenám, ktoré pre vás pripravili sponzori a členovia Veselá Lavečka. Dovoľte, aby som privítal medzi nami aj pána starostu Zavrečku, môjho kolegu. Som rád a budem losovať, ak dovolíte, tie vaše výherné ceny. Keď prečítame ten lístoček, každý ich máte pred sebou, prídete si pred sebou, odovzdáme, zagratulujeme, poďakujeme sponzorom a budeme pokračovať. Takže dúfam, že máte pripravené tie lístočky všetci a ak dovolíte, začali by sme losovať prvú cenu. Prvú cenu vyhráva lístok
veľké I červené 80. Opakujem, veľké červené I 80. Jednotku. Chvíľočku, lebo tých cien tam máme dosť, musia sa naši kolegovia k ním dostať. Listošek súhlasí. To je čo toto? Vedúci. Moment, môžem poprosiť? Aby sa nám nestal nejaký omyl. Máme asi dve ceny I 80, neviem, akým dôvodom sa to mohlo stať. Tak dáme dvojku. A cenu číslo 2 vyhráva pšenicu, 2 metre pšenice, sponzor BD Lobca. Gratulujeme takisto. Dúfam, že sa to nebude opakovať, ale je nám možno v deni. Jasné. Cena číslo 3. Tlakový hrniec, sponzor PZA Vavrečka, vyhráva číslo žlté I 41. Veľké I žlté 41. A je to tlakový hrniec, nech sa páči, výhercovi gratulujeme a je to cena od členov PZA. Výhercom číslo 4, dvojhodinový vstup na strelnicu Hruštín, sponzor pán Jancek, vyhráva číslo F61, červené F. Veľké červené F61. Výhercovi gratulujeme a sponzorovi ďakujeme za cenu. Cena číslo 5, mikrovlnná rúra od PZA Vavrečka, vyhráva číslo modré veľké K 68. Veľké K modré 68. Áno, je to výherkyňa, pokiaľ bude nastavené do telefónu, nech sa páči. A mikrovlnná rúra od sponzora PZA Vavrečka. Výhercovi gratulujeme a nech sa páči, nech slúži a myslím, že bude to dobrý doplnok do kuchyne. Cena číslo 6, krásna popolnica kovová, ktorá bude slúžiť každej domácnosti, je to veľmi potrebné pre odpad a je to sponzor obedy Lobca. Ďakujeme. Vyhráva číslo veľké P4. Veľké P, červené 4. Červené P. Takže výherky gratulujeme. Sponzorovi obedy Lobca ďakujeme. Áno, súhlasí a pokračujeme ďalej. Cena číslo 7, tyčový mixer od členov PZA Vavrečka, vyhráva číslo veľké A20, červené. Veľké červené A20. A20 je to výherkyňa. Takže, áno, súhlasí výherkyni, gratulujeme, nech sa páči, prevzať cenu. A ďalší
Ďalšou cenou je poukaz v hodnote 60 € do požičovne Šiat, sponzor pani Florková, vyhráva číslo modré veľké P1. Sponzorovi ďakujeme a gratulujeme výherkyne, áno, číselko súhlasí. Nech sa páči, zás bude na ďalší ples. Nie, hlasuje pán starosta, Vávečky. Pardon. Nie, dajte naspäť. Máme jeden, ktorý losuje, nelosuje, druhý losuje, pán starosta, by trošku sme behli systém. Takže pán starosta, poprosím losovať ďalšie číselko a je to cena číslo 9. Panvica na pečenie od členov PZ aj Vávečka vyhráva číslo veľké čierne F28. Veľké čierne F28. Môžete sa pozrieť rýzne, meso, Sedí? číselka sedia, výhercovi gratulujeme a ďakujeme. Nie. Nech sa páči. Cena číslo 10. Cenu číslo 10, poukaz na 30-minútovú jazdu. Krásnym starým autíčkom sponzoruje pán Samuel Bugaj, vyhráva číslo M52, veľké M, čierne M52. Je to Jaguar, starý, krásna jazda, veľmi si to vyhrá, je to super. Máte tu telefónne číselko, obráťte sa na Samka Bugaja, keď vzadu môžete sa s tým spojiť, takže gratulujem ešte raz. Výhercom ceny číslo 11, Richovárna Kalvica od členov PZ aj Vavrečka vyhráva číslo čierne veľké P11. Čierne, ale vyhraj dobrá, takže nech sa páči. Nikto sa nehlasí? Zopakujem to ešte raz. Číslo veľké čierne výhru číslo 12. Je to poukaz hodnote 50 € na nákup v stavebnom podniku. A vyhrávajú číslo červené I veľké 47. Veľké červené I 47. Takže výhercovi gratulujeme a výhru, ktorou nebol nikto. Našla sa? Nebol, ne? 47 nie, my sme ho neodostali, takže v poriadku odovzdáme tú Richovárnu Kalvicu výhercovi, ktorý trošku zaspal, ale má to číselko, takže výhercovi gratulujeme a je to cena od členov PZ aj Vavrečka, takže výhercovi gratulujeme. Cena číslo 13, tyčový vysavač ženy do domácnosti pre každého. Čiže zbystrite pozornosť, je to od členov PZ aj Vavrečka a vyhráva číslo veľké čierne F46. Veľké čierne F46. Momentík, aby sme to nejak...
veľké čierne F, vy máte P. Áno, je to aj správny výherca, takže výhercovi gratulujeme, čiže teraz je to v poriadku. Výhercovi gratulujeme a myslím, že bude slúžiť. Takže pokračujeme ďalej. Centra zdravia a krásy. Sponzor Centrum zdravia a krásy. Vyhráva číslo žlté? Veľké O, žlté 48. To žlté je to tak nejaké také bledé, slabé, ale myslím, že je to žlté veľké O 48. Áno, výhercovi gratulujeme, nech sa páči. Darčeková poukážka, prevziaciu. Máte tam všetky inštrukcie, ktoré tomu treba a gratulujeme. Cena číslo 15. Kávovar od členov PZA Vavrečka vyhráva číslo veľké čierne O 75. Veľké čierne O 75. Áno, takže ďakujeme členom PZA Vavrečka a výherkyni gratulujeme, nech sa páči, takže nech slúži na užitok. Cena číslo 16. Darčeková poukážka v hodnote 20 eur do sierárne RD Ťapešovo. Vyhráva číslo veľké žlté F10. Veľké žlté F10. Myslím, že výhercovi gratulujeme a sponzorovi ďakujeme. Nech sa páči poukážku. Cenu číslo 17. Vakuovačku ETA. Zasa od členov PZA Vavrečka vyhráva číslo zelené A veľké 66.